V úvode tejto otázky by študent mal byť schopný opísať členov rodiny, čiže bližšej rodiny aj vzdialenejšej rodiny, čiže v každom prípade treba poznať všetky tie výrazy, čo sa týka príbuzenstva. V ďalšom v kroku môže nasledovať opis týchto členov rodiny, najmä čo sa týka výzoru a aké majú možno záľuby. Toto by bola taká osobná časť, kde môžete rozprávať o svojej vlastnej rodine. Ďalšou otázkou alebo ďalšou témou tu je otázka vzťahov. Tuto treba trošku hlbšie zanalyzovať. A teraz jednak treba vždy rozdeliť, či sa jedná o vzťahy medzi rodičmi, dajme tomu, medzi súrodencami, medzi rodičmi a súrodencami. A takisto môžete byť teda aj opýtaní na vzťahy medzi starými rodičmi a deťmi, čiže taká viacgeneračná situácia. Vždy, ako v každej otázke, aj tu je dobré spomenúť výhody a nevýhody, pozitíva a negatíva. Aké by to mohli byť? Čiže vzťahy, treba vedieť opísať, aké sú pozitívne vzťahy, keď sú vzťahy pozitívne, ako sa to odzrkadluje, dajme tomu, že v rámci rodiny sú ľudia nápomocní, podporujú jeden druhého. Na druhej strane zase negatíva, môžeme spomenúť hádky, nevraživosť, alebo teda možno, že len nejaké tie medzi súrodencami, doberanie si a tak ďalej. Takisto to platí aj samozrejme, aké problémy môžu mať rodičia a tak ďalej. Typy rodín. Tu by sme teda jednoznačne rozdelili. Je dôležité vedieť, že existuje jednoduchá rodina, ktorá používa v angličtine názov nuclear, a rozšírená. Rozdiel teda je jednoduchý. V jednoduchej rodine žijú rodičia a deti, v rozšírenej možno v domácnosti žijú spolu aj so starými rodičmi, ďalším príbuzenstvom, dajme tomu nejaký strýko a ujo a podobne, teta. Keď opisujeme život rodiny, je dobré spomenúť aj každodenný život, ako sú podelené úlohy a funkcie, dajme tomu ako pomoc v domácnosti, aké spoločné aktivity robíte, oslavy rodinné a tak ďalej. V každej otázke maturitnej, tak aj v tejto, sa porovnáva rozdiel medzi tým, ako to bolo kedysi, čiže v minulosti, ako je to v prítomnosti. Tu by bolo dobré spomenúť tie najvýraznejšie rozdiely, napríklad ktoré. Ľudia mali sobáš v minulosti oveľa skôr ako v dnešnej dobe, takže by trebalo vysvetliť, aké boli príčiny toho vtedy, v minulosti, prečo teraz sa to dialo skorej, prečo dnes ľudia odkladajú, prečo v minulosti preferovali mať viac detí, prečo dnes je to naopak a podobné témy. Čo sa týka budúcnosti, samozrejme, môže sa vás skúšajúci opýtať, aké máte predstavy, ako sa bude vyvíjať táto situácia ohľadom rodiny, možno aj s nejakými modernými trendami, ktorými sme teraz svedkami, čo sa týka pohlaví a rôzne. Ale takisto tam môže byť aj otázka, ako si predstavujete vášho budúceho partnera. Tu teda samozrejme sa skúša znalosť toho, ako vieme opísať charakterové vlastnosti, ako si predstavujeme svojho vlastného partnera, a čo od neho očakávame, ako sa bude správať vo vzťahu a tak ďalej a podobne. Ďalšou témou tejto otázky sú problémy. Aké problémy môžeme mať v rodine? Jednoznačne v modernej dobe je výrazným problémom rozvedené rodiny, čiže rodiny len s jedným rodičom. Treba pomenovať príčiny a situácie, ktoré z toho vyvstávajú. Ďalším problémom by sme jednoznačne mohli spomenúť rozvody a v neposlednom rade klesajúcu pôrodnosť. Takisto vysvetlíme svoj názor na to. Môžeme pridať nejaké fakty, ktoré vieme. Na konci každej otázky nasleduje teda scénka. Aké scénky môžeme očakávať v tejto otázke o rodine? Dajme tomu, netreba zabúdať, že my môžeme dostať úlohu, my ako študenti, že môžeme byť aj v roli rodiča, aj v roli žiaka, respektíve dieťaťa.
Nie je to nikde dané, že my, keď si vytiahneme otázku, skúšajúci bude rodič a ja budem dieťa. Dobre, takže treba sa pripraviť aj na túto alternatívu. Dajme tomu príkladom, môže byť, žiadame rodiča o to, že či si môžeme zaobstarať domáce zvieratko, respektíve prídeme sa sťažovať, alebo príde sa teda dieťa sťažovať, že má pocit, že uprednostňujú druhého súrodenca a treba sa teraz o tom porozprávať. Tak, to by bola scénka. Myslím, že k tejto otázke to je všetko.